Takže dobré ráno prajem. Nikdy som si nepredstavoval, že raz budem natáčať video v aute a že sa budem chcieť podeliť o moje myšlienky. Ale bohužiaľ táto politická situácia, ktorá sa deje v Európe, ma k tomu prinútila. Možno si urobím viac nepriateľov, možno si urobím viac priateľov, ale podstata je tá, že každý deň ma presviedča o tom, že my v Európe v takejto podobe, ktorá momentálne je, nemáme čo hľadať. Nemáme. Denne hlúposti. To nie je normálne. To nie je normálne, čo Európska únia predvádza. Veď toto je cesta do záhuby. Toto je večne predtým COVID, ktorý nás musí zabiť a musí nás za každú cenu umlčať a tak ďalej. Teraz COVID skončil, okamžite vojna Ukrajina. Ďalší problém, nemôžeš ani povedať, že mier, pretože si rusofób. Ľudia, veď toto je nenormálne. Toto je nenormálne, aby keď som povedal, že chcem žiť v miery a chcem, aby moje deti, moji vnúčky, aby žili v miery, aby som bol rusofób. Pretože Rusi chcú vojnu. Ja nebudem rozoberať, prečo tá vojna vznikla. Ja viem, prečo vznikla. Ja osobne si to myslím, že viem, prečo vznikla. Vznikla preto, že Rusi, im záleží na ruskej menšine, ktorá tam bola od 2014 zabíjaná, bombardovaná a tak ďalej. A myslím si, že štát by sa mal postarať o svoju menšinu aj v druhom štáte. Takže ja nebudem momentálne nejak moc zachádzať do nenormality Európskej únie. Ale chcem vám povedať jedno. Mám 70 rokov. Prežil som, čo som prežil. Prežil som socializmus, prežil som všetko, čo sa prežiť dalo. Nemali sme nikdy ľahký život. Ale poviem vám jedno. V takéto neistote, ako momentálne žijeme, koho poznám, tak túto neistotu nikdy sme nezažili. Túto neistotu nám donesla Európska únia, Západ. My sme kedysi nevedeli, čo je to bezdomovec. My sme nevedeli, čo je to veľa bank mať a neviem čo, účet a tak ďalej. My sme výplaty dostávali ešte do sáčku. Ale žili sme. Žili sme a myslím si, že lepšie ako teraz. Takže tí, čo so mnou nesúhlasia, nepozerajte to ďalej, ja vás nenútim k tomu. Tí, čo si myslím, že so mnou súhlasíte, tak mi to lajknite. A ešte vám chcem jednu vec povedať. Ja som už bojoval aj proti covidu. Hej. Ten, kto ma pozná, tak vie, že 6 rokov moje meno sa objavuje na Facebooku a až ma majú za to zavrieť, nech ma zavrú, mne to je jedno. Ale že ma neumlčia, a budem to opakovať stále, že mňa neumlčia a budem bojovať ďalej. A ja nie som na žiadnej výplatnej listine ani Rusov, ani nikoho. Ja proste chcem dožiť normálny, slušný život. To je to, čo mi momentálne Európska únia
absolútne, ale absolútne neponúka. Poviem vám tak, mám 70, ja už dožijem nejako, ale ľúto mi je tých našich malých detí, mojich malých vnukov, vnúčiek. Tých mi je ľúto. A až niečo neurobíme, tak skončia veľmi zle. Takže pouvažujte. Priatelia, pouvažujte. Je nad čím uvažovať.